Volám sa Viktória Titonová, som riaditeľkou Hradného múzea vo Filakove a momentálne sa nachádzame pod Filakovským hradom. Filakovský hrad, tak ako asi všetky hrady, bol postavený postupne. Najstaršia časť sa nachádza úplne hore, to je Horný hrad alebo Horný palác. Tak tá časť je neskoro románska. Ako postupujeme smerom dole, tak boli pristavované ďalšie mladšie časti hradu, čiže Stredný hrad s Bebekovou vežou, s Perejnihou baštou za mnou a úplne dolná časť je Dolný hrad s dolným nádvorím. Prvá písomná zmienka o tom, že vo Filakove existuje nejaký hrad, pochádza z roku 1242 po odchode Tatárov z Uhorska. Uhorská šľachta píše prosebný list pápežovi, kde ho oboznamuje so situáciou v krajine a žiada ho o pomoc aj vojenskú, aj finančnú. Uhorská šľachta vymenuje 17 hradov, ktoré Tatári nedokázali dobiť a jedným z týchto hradov je aj Filakovský hrad. Jedná sa o kamennú pevnosť, ktoré síce v tom čase boli, ale ešte stále neboli až tak bežné a teda tento do kameňa vytesaný hrad dokázal odolať aj tatárskému vpádu. Toto je prvá písomná zmienka o tom, že hrad vo Filakove existuje. Na postavenie hradu môžeme kľudne rátať nejakých 20 rokov a vďaka archeologickým vykopávkam vieme, že najstaršie časti hradu majú pochádzať zo začiatku 13. storočia. Veľmi pravdepodobne hrad dal postaviť rod Kačičovcov, ktorí boli svojho času, teda začiatkom 13. storočia, jeden z najbohatších šľachtických rodov tu v tomto regióne. Vieme, že dali postaviť hrad Šomošku aj hrad Hajnáčku a teda by bolo logické, aby dali postaviť aj hrad Filakovo, ten prostredný, ten najvyšší. Filakovský hrad je postavený zo sopečného tufu, je to v podstate tá vývrenina a nemuseli ho dovážať, pretože oni v podstate len otesávali ten kameň spod vlastných nôh a z neho stavali samotný hrad. Hrad prešiel niekoľkými rekonštrukciami. Jedna veľmi podstatná rekonštrukcia je z polky 16. storočia, teda po udalostiach na Moháči. Turci už sú reálnym nepriateľom v Uhorskom kráľovstve a starý stredoveký hrad bolo treba upraviť na vtedajšie moderné štandardy. Udialo sa to vlastne počas panovania, alebo teda počas obdobia, keď hrad vlastnil rod Bebekovcov. Pre tento región veľmi významný a bohatý šľachtický rod vlastnili aj krásnu hôrku. Už 2 roky po ukončení týchto rekonštrukčných prác bol Filakovský hrad napadnutý Turkami a aj ho dostali do svojich rúk. Filakovský hrad je výnimočný kvôli svojej úlohe počas protitureckých vojen. Toto je to zlaté obdobie Filakova, keď bráni v podstate zvyšok hornej zeme alebo územia Slovenska, pretože Filakovský hrad v 17. storočí je považovaný za poslednú baštu pred banskými mestami. Z toho dôvodu sa Filakovský hrad snažia získať aj Turci, aj povstalci proti Habsburgovcom, pretože sa chcú dostať ku banským mestám a od banských miest ďalej k hlavnému mestu, teda k Viedni. Hradné múzeum vo Filakove spravuje areál Filakovského hradu od roku 2007 a v roku 2008 tu bolo zriadené aj Hradné múzeum v Bebekovej bašte. Na 4 poschodiach sa nachádza stála expozícia Filakovského hradu. Zachytáva dejiny mesta a jeho blízkeho okolia a
a taktiež hradu a na poslednej piatej, na poslednom piatom podlaží máme vždy nejaké prechodné výstavy. Dnes sa tam nachádza výstava starovekému Egyptu venovaná.